Vážená pani prezidentka, vážený pán predseda Národnej rady, vážený pán premiér, vážený pán minister školstva, vážený pán veľvyslanec Čínskej ľudovej republiky, vážený pán prezident Slovenského olympijského športového výboru, vážený pán predseda Slovenského paralympijského výboru, dovolte, aby som uviedol akt slávnostného sľubu olympionikov a paralympionikov pred ich odchodom na hry 24. zimnej olympiády a 13. zimnej paralympiády, ktoré sa už o pár týždňov uskutočnia v Pekingu. O úvodný príhovor požiadam prezidenta Slovenského olympijského a športového výboru, pána Antona Siekela. Vážená pani prezidentka, vážený pán predseda Národnej rady, vážený pán predseda vlády, vážený pán minister, vážený pán mimoriadny a splnomocný veľvyslanec Čínskej ľudovej republiky na Slovensku, drahí hostia. Uplynulo sotva niekoľko mesiacov, odkedy sa výprava slovenského olympijského tímu vrátila z olympijských hier v Tokiu a pred nami stojí ďalšia veľká športová výzva. Pripraviť slovenský olympijský tím na hrdú reprezentáciu našej krajiny počas zimných olympijských hier v Pekingu. Chcel by som využiť túto príležitosť a poďakovať všetkým, ktorí sa snažia pomôcť slovenskému športu. Sú to predovšetkým rodičia, tréneri, pracovníci v oblasti športu, ale je to aj vláda Slovenskej republiky a vlastne každý, ktorý podá pomocnú ruku slovenským športovcom práve vtedy, kedy to najviac potrebujú. V období neľahkej situácie spôsobenú celosvetovou pandémiou covidu bola táto situácia spôsobená práve obmedzeniami a veľmi prísnymi opatreniami o to zložitejšia. Ja pevne verím, že naši športovci, ktorí zvládli náročný proces kvalifikácie, prídu na dejiska olympijských hier v Pekingu pripravení tak, aby hrdo reprezentovali Slovenskú republiku a budem im veľmi prijať, aby priniesli aj športové úspechy, ktoré si asi každý fanúšik športu želá. Vážená pani prezidentka, 61. valné zhromaždenie Slovenského olympijského športového výboru schválilo výpravu na zimné olympijské hry v Pekingu v nasledovnom zložení. 50 športovcov a 61 členov realizačného tímu. Pani prezidentka, vážení hostia, dovolte mi ešte raz poďakovať vám za vašu podporu. Ďakujem. Ďakujem pánovi prezidentovi a teraz o príhovor poprosím pána predsedu Slovenského paralympijského výboru Jana Riapoša. Vážená pani prezidentka Slovenskej republiky, vážený pán predseda Národnej rady, vážený pán predseda vlády, vážený pán minister, vážený pán veľvyslanec, vzácni hostia, milí športovci. Stretávame sa v nieľahkom období pre celý svet a nieľahkom období pre život jednotlivca. Tak ako náš život môžeme hodnotiť ako projekt, keď sa snažíme, aby na konci bol čo najúspešnejší. Stretávame sa pri projekte účasti slovenských olympionikov a paralympionikov, ktorý sa blíži do jeho finále. Nie je to len samotná účasť na hrách, ale je to celoživotné snaženie slovenských športovcov, ktorí sa snažia dostať na najvýznamnejšie podujatie, ktorými sú olympijské a paralympijské hry. V každom prípade treba zdôrazniť to, že na konci tohto procesu vo väčšine prípadov to športové hodnotenie je vnímané iba prostredníctvom medailí a nebude jednoduché nadviazať na úspešné vystúpenie slovenských olympionikov a paralympionikov na zimných olympijských a paralympijských hrách v Pjongčangu. Keď hlavne slovenský paralympijský tím získal 11 medailí a vyhrali sme hodnotenie v alpskom lyžovaní a mali sme aj najúspešnejšiu športovkyňu na hrách. Posledné 4 roky skomplikovali samotnú prípravu a aj v súčasnosti bude veľkým otáznikom, kto vôbec bude môcť nastúpiť na samotné športoviská s ohľadom obmedzení, ktoré nastavuje organizátor. Z tohto miesta by som chcel poďakovať hlavne, tak ako sme to urobili pri letných olympijských a paralympijských hrách, zástupcom Čínskej ľudovej republiky, že v tejto zložitej situácii sa naďalej rozhodli pokračovať v tomto projekte a umožnia všetkým športovcom z celého sveta zúčastniť sa na týchto hrách v zmysle pravidiel, ktoré sú nastavené. A možno je to aj výzva pre nás, aby sme, tak ako sú pravidla nastavené v športe, fungovali aj my. A pevne verím, že sa to bude dať zvládnuť. Našim hlavným cieľom ako olympionikov aj paralympionikov je doviesť
výpravu bezpečne späť na územie Slovenskej republiky a v tomto urobili naše týmy maximum. Z tohto miesta mi dovolte aj vám osobne poďakovať, že ste neprerušili tradíciu účasti a zloženia sľubu výpravy olympionikov a paralympionikov, pretože sám ako športovec viem, čo to znamená v živote športovca. A z tohto miesta chcem poďakovať aj zástupcom médií, že umožnili takto v priamom prenose byť aspoň spoluúčastní na tomto obmedzenom sľube do vašich rúk. Dovolte ešte aj vám zaželať pevné zdravie v roku 2022, ako aj všetkým ústavným činiteľom, aby sme spoločnými silami zvládli a úspešne reprezentovali spoločne našu republiku. Ďakujem. Ďakujem, pán predseda. Dovolte mi v tejto chvíli, vážení prítomní, požiadať Viktóriu Černiansku s Marekom Hrivíkom a Mariana Ligdu s Monikou Kunkelovou, aby zložili sľub za všetkých nominovaných športovcov na zimné olympijské hry a zimné paralympijské hry v Pekingu. V mene všetkých športovcov slovenskej výpravy na 24. zimných olympijských hrách v Pekingu sľubujeme účasť pri rešpektovaní a dodržiavaní pravidiel a v duchu fair play, inklúzie a rovnosti. Spoločne sme solidárni a venujeme sa športu bez dopingu, podvádzania a akejkoľvek formy diskriminácie. Robíme to pre čest našich tímov, v súlade so základnými zásadami olympizmu a aby sme vďaka športu robili svet lepšími. V mene všetkých športovcov slovenskej výpravy sľubujem, že na 13. zimných paralympijských hrách v Pekingu budeme rešpektovať a dodržiavať etické princípy a pravidlá, ktorými sa tieto paralympijské hry riadia a budeme súťažiť bez dopingu a drog o zaistnom športovom duchu pre slávu a čest športu a vzornú reprezentáciu Slovenskej republiky. Tak sľubujeme. V tejto chvíli si dovolím požiadať o príhovor prezidentku Slovenskej republiky Zuzanu Čaputovú. Vážený pán predseda Národnej rady Slovenskej republiky, vážený pán predseda vlády Slovenskej republiky, vážený pán minister školstva, vážený pán veľvyslanec, vážený pán prezident Slovenského olympijského a športového výboru, vážený pán prezident Slovenského paralympijského výboru, milé športovkyne a športovci. S radosťou som si vypočula sľub, s ktorým odchádzate reprezentovať naše Slovensko na zimné olympijské a paralympijské hry do Pekingu. Športové úspechy a víťazstvá, a najmä tie na olympijskej pôde, sú pre nás všetkých zdrojom hrdosti a nadšenia. Najmä v dnešných časoch, keď je o dobré správy núdza, môžete byť práve vy ich nositeľmi.
Každý úspech športovca v slovenskom drese môže aspoň na chvíľu spojiť rozdelenú spoločnosť a ja verím, že takýchto dobrých správ nám pošlete čo najviac. Spolu s vami budeme prežívať a tešiť sa z každého jedného zápasu, preteku alebo jazdy, ktorými sa približíte k svojmu vysnívanému cieľu. Toto prosím, považujte za sľub náš, fanúšikovskej verejnosti, vám. Na olympijských hrách nie je dôležité zvíťaziť, ale zúčastniť sa. Tak znie prvá časť známej myšlienky zakladateľa moderného olympijského hnutia Pierre de Coubertina. V pandemickej dobe však nadobúda aj ďalší význam. Dôležité je, aby sa olympijské zápolenie vôbec uskutočnilo a aby ste sa mohli postaviť na štart svojich pretekov a zápasov zdraví. Verím, že sa každému jednému z vás podarí vyhnúť vírusu a že aj tie najlepšie výkony zvládnete s odsťou, budete reprezentovať Slovenskú republiku. Pretože nič sa nemení na skutočnosti, že pre športovca je účasť na olympijských či paralympijských hrách tou najvyššou métou, ktorej ste podriadili všetko. Za príbehom každého športovca stojí talent. No predovšetkým obrovské množstvo vynaloženého úsilia, vytrvalosti, energie a odhodlania. Zaslúži si to obdiv podobne ako podpora vašich rodín, vytrvalá práca vašich trénerov. Uznanie patrí aj Slovenskému olympijskému a športovému výboru a Slovenskému paralympijskému výboru a ďalším funkcionárom, ktorí vám vytvorili podmienky, aby ste už o niekoľko dní mohli úspešne súťažiť s najlepšími športovcami sveta. Olympijská idea sa zrodila aj s cieľom priblížiť šport k mládeži a mládež k športu. I keď sa v športovom svete od čias Coubertina veľa zmenilo, popularizácia športu stále ostáva dôležitým odkazom olympijského hnutia. Ste inšpiráciou pre mladých aj pre deti. Predstavujete príklad, ktorý budú mnohí nasledovať. Pri namáhavých hokejových či korčuliarských tréningoch alebo na lyžiarských svahoch či bežeckých tratiach budú myslieť na vás. Budete ich motivovať a budú mať túžbu dosiahnuť to, čo vy. Nie všetkým sa to podarí, ale každému môže táto skúsenosť priniesť radosť, vytrvalosť, dobrú psychickú či fyzickú výbavu do ďalšieho života. Účasťou na olympiáde však podporujete aj ďalšiu myšlienku olympijského hnutia, ktorou je bratstvo a priateľstvo medzi národmi, vyjadrené symbolom piatich rôznofarebných a navzájom spojených kruhov. Nie náhodou druhá časť Coubertinovho kréda znie. Podstatné v živote nie je dobývať, ale čestne bojovať. Čestné a férové športové zápolenie v duchu olympijských ideálov, spojené s priateľstvom, možno preniesť aj do vzťahov medzi ľuďmi i medzi krajinami a môžete symbolizovať čestnú, demokratickú súťaž, v ktorej platia pravidlá a kde na štartovacej čiare sú si všetci rovní. Prajem vám, aby ste sa na nadchádzajúcich olympijských a paralympijských hrách v Pekingu, ale aj vo svojich osobných životoch stretávali vždy len s čestným a férovým súperením. Želám vám šťastnú cestu, úspešné vystúpenie pod olympijskými kruhmi a tiež šťastný návrat domov. Budem vám držať palce spoločne s občanmi nášho Slovenska, ktoré hrdo reprezentujete. Ďakujem pekne. Ďakujem, pani prezidentka. Zároveň si vás dovolím v zmysle tradície požiadať, aby ste našim olympionikom odovzdali štátnu vlajku. Teraz je priestor na spoločnú fotografiu.